No, tak kamaráda, jakej polohe ťa mám odfotiť, mi teraz povedz. To je no. A akože bariak? To ist mein Nudel. Kápeň, ale... Čo ti je? To už mám posledné video pre všetkých. Jak vyzerá? Potom to dám na YouTube. Čo? YouTube. Daj si, zeber si panáka. Nie, panáka si zeber, ty kokot. Miel. Daj 2, ne? 3. A kameraman. Ty si kopi 3. Obi 3, dobre, môj. No brd to sem. Hop. Rebríkom sme ho dávali. Rokov. Rebríkom sme ho dávali. Rebríkom. No, poď. Do stredu. Ja som zále, Michal. Chodí po lese. Nemám to radšej, ja? Dobrý nápad. Zapalili si kokot stromy, čo boli, čo tu všetko mohlo. Rebríkom, že to máš. Tejze. Čo prašivec? Ty prašivec. Čo to bol, aký respekt, ty to je znútra? Ale sa ten kokot máme veľa. Ten dole. Ty kokot, aké zajebá. To je kapro, ne? No. Nehovor tomu. No nie, provokuješ. Počkaj, keď ťa posnažíme, tak to pôjde. Haha, ty in. Aha. Hudobník. Ono, desperado došlo. Ja mám preke prometá. Zuzka, zober si prosím ja tú cigu. Ježiš. Nie, ja nemôžem cigaretu držať. Len už drž. Time. Hello. Kaper, stop. Tu máš Hello. Chinatown metal. Cez ruku, čo ti jebe, to som ešte Nie, to videl. svieti. Hovado. Aha, a teraz, aby sme videli všetci, jaký máš metal. Rýchlo, lebo už sa to Je to tiež hlavnú vec, ty Tajvan. Tajvan. Mám so mnou, dobre. Čo máš vyzerať? To čo bolo, kabo, aké zachránené situácie. Neviem. My vieme ľúbiť, len tí, čo nás ľúbia.